Milá salesianská rodina, sestry, bratia, dovolte mi, aby som vás väčšine tak pozdravil a adresoval vám túto duchovnú obnovu na mesiac december, tento adventný mesiac. Tak mohli ste si všimnúť, takú reklamnú prestávku spravíme, túto bufku, ktorú mám. Tak tá je z nejakého výročia 20. tuším našej školy, či 30. Už asi aj skoro 30. našej školy v Žiline, kde aj ja trošku učím a zároveň by som chcel vám aj tak spraviť takú maličkú reklamu tejto našej školy, ktorá je otvorená pre chlapcov, ktorí sa chcú vyučiť, ktorí chcú byť automechanici, stolári, maliari a všeličo iné. A v nádeji, že dostanú aj trošku tej kresťanskej výchovy. Není to vždy jednoduché, samozrejme, to prostredie tu nie je zase až také úplne sveté. Ale keby sa odhodlali nejakí z vašich mladých, tak mali by tu čo robiť, aj apoštolovať a aj by mali možno dobré podmienky. Tak chceme sa teda sústrediť na tému tejto decembrovej duchovnej obnovy, ktorá je adventná zároveň, ale pokračujeme v tej našej línii, ktorú sme si dali, a to je hovoriť a rozprávať zrelým kresťanom, alebo hľadať tie prvky v evanjeliu, ktoré nám hovoria o kresťanskej zrelosti, o tom, aby sme začínali stále od začiatku a od nuly, ale aby sme sa ťahali k vyšším métam. Táto téma má svoj nadpis, ktorý prichádza z Evanjelia podľa Lukáša tentokrát, a kde nás Pán Ježiš vyzýva, aby sme boli ako tí, čo bdejú a očakávajú ako sluhovia. Buďte podobní ľuďom, ktorí čakajú na svojho Pána, keď sa má vrátiť. A blahoslavení sú, keď ich nájde bdieť. Tak keby sme sa pozreli do takého širšieho kontextu tejto state, tak by sme zbadali, že Lukáš píše, že raz kto si sa snažil získať Ježišovu pomoc, tak sa začína celá táto veľká stať, že sa hádal so svojím bratom o majetkoch a teda pýta Ježiša o pomoc. Pane, pomôž mi, aby sa môj brat rozdelil so mnou. A vieme, asi poznáme tú Ježišovu odpoveď, že toto nie je jeho presne úloha. Takto rozsudzovať a rozdeľovať, to nie je úloha lásky. Takým štýlom zasahovať. A hneď na to Ježiš potom rozpráva prítomným podobenstvo o boháčovi, ktorý si nahonobil veľké majetky a ktorý potom si myslel, že už keď ich má, tak si ich bude užívať, ale žiaľ, pýtali od neho život v tej noci. A potom evanjelium prechádza ďalej a hovorí, že Ježiš sa osobitne obracia k svojim učeníkom a hovorí im podobné veci ako v Matúšovej reči na hore, teda hovorím, aby neboli ustarostení, ak len nie o Božie kráľovstvo, a aby všetko rozdali ako almužnu a robili si poklad v nebi. A na záver tohto všetkého, celej takejto state, teda prichádza táto Ježišova výzva. Majte bedra opásané a lampy zažaté. Buďte podobní ľuďom, ktorí čakajú na svojho Pána, keď sa vráti zo svadby, aby mu otvorili hneď, ako príde a zaklope. Blahoslavení sú sluhovia, ktorých Pán nájde bdieť. Amen, hovorím vám, opáše sa, posadí ich stolu, pristúpi a bude ich obsluhovať. Je to také typické pre advent, že hovorí o očakávaní. A teda aj tento text sa viaže k adventným textom a to očakávanie v adventnom období, možno ste si všimli, má v sebe také dva druhy očakávania. Ten prvý, to je, akoby sa vraciame do minulosti, vžívame sa do obdobia pred prvým Kristovým príchodom, teda predtým, než sa on narodil,
a usilujeme sa nanovo prežiť radostné objavenie Boha v tom malom dieťati, že tá túžba tých prorokov, to očakávanie, to, ako by sme povedali, takéto ľudstvo v tme, ktoré čaká nejaké svetlo a radostne objaví príchod Spasiteľa. Ten advent nás tak pozýva prežívať aj takýto rozmer, znovu ako keby tak si odmyslieť, že my potrebujeme znovu a nanovo prežiť tú radosť, že tu Boh ešte nebol a zrazu je tu. Že Boh prehovoril, že prišiel a že čo by bolo, keby nebol prišiel. Boli by sme v tme, iba v túžbách, iba možno aj bez tých túžob a bez nejakej orientácie. Ale advent má v sebe aj druhý rozmer a to je druhý typ očakávania, v ktorom sa naše oči upierajú do budúcnosti a plný nádeje očakávame ten druhý príchod Ježiša, ktorý tu bol a ktorý nám povedal, že sa vráti. On nám otvoril cestu spásy, ale sa má vrátiť. A to je druhé naše očakávanie adventu. Ježiš nám teda hovorí na túto duchovnú obnovu do týchto chvíľ: buďte podobní ľuďom, čo bdejú a čakajú. Toto je výzva. A to je taká provokácia adventu, aby sme sa učili byť bdiaci a čakajúci. A preto každý rok prežívame ten advent. Nie je o tom, že by sme nemali istotu, že Ježiš príde, alebo že by minulý rok neprišiel a dneska nie. My sa potrebujeme naučiť byť bdiaci a čakajúci. Lebo toto je jeden z rozmerov života človeka, jeden z rozmerov nášho kresťanstva, ktorý máme prežívať. A adventné obdobie je takým typickým obdobím na to, aby sme sa znovu tak nejak naštelovali do tohto očakávania. Učili sa žiť v bdelosti a v očakávaní. Zaiste, keď vidíme ten širší kontext toho evanjelia, tak ľudia ponorení do svojich majetkových sporov, aj tak ako ten pán, ktorý tam žiadal Ježiša, aby sa s jeho bratom nejako mu pomohol vysporiadať. Alebo ľudia celkom sa oddávajúci svojmu bohatstvu, ako ten boháč toho podobenstva, tak takíto nie sú schopní byť bedliví, očakávajúci. Oni sú zamotaní do seba, do svojich problémov. Oni nezriedka aj bedlia a očakávajú, lebo potrebujú tie majetky nejako nadobudnúť a očakávajú, lebo čakajú, že im to začne vynášať. Ale to je všetko bedlivosť a očakávanie zamerané na materiálne veci. Ale Ježiš chce bedlivosť a očakávanie osobné. Očakávanie jeho. A teda potom, ako tá stať pokračuje už tak špecificky pre tých učeníkov, hovorí: tí, čo bdejú a sú v očakávaní Pána, majú byť teda veľmi jednoduchí a dôverujúci vo všetkom. Nemajú byť ústarostení. Keď sa tak pozrieme na tieto širšie kontexty tejto state, tak môžeme možno takto skonštatovať, že predpokladáme, že v našich spoločenstvách nemáme zrovna ľudí spúpne honobiacich majetky. Možno, že sa nejaký nájde, ale výnimočne. Možno častejšie by sme mohli sa stretnúť, že máme tie rodinné problémy, sporiť sa o nejaké to dedičstvo, majetky a niekedy aj nás, kresťanov a dokonca aj spolupracovníkov salesianských alebo členov salesianskej rodiny chytia takéto problémy, ťažkosti, hádky o dedičstvo a tak ďalej. Tak to už tam každý musí rozumne rozmýšľať, ako to riešiť, ale tiež by to nemala byť otázka celého nášho života, na ktorej všetko bude stáť. Ale to, čo sa možno zriedkavo nájde a čo je aj taký ideál tej zrelosti, o ktorej hovoríme, je ten vyšší stupeň kresťanskej zrelosti, že mali by sme byť ľuďmi, ktorí nie sú ustarostenými a vo všetkom dôverujú Bohu.
A tuto myslím, že 95% z nás musí si dať ruku na srdce a povedať si, no, toto asi ešte nie sme my. A teda, v čom bude tá bedlivosť, v čom bude to očakávanie? Ani nie v tom, že by sme nespali, ani nie v tom, že by sme robili nejaké zvláštne iné veci, ale tá bedlivosť môže byť naozaj v tom, že zahodíme starosti, že ich dáme Bohu a že mu dôverujeme. Toto je možno také silné posolstvo aj tohto adventu práve v týchto okolnostiach, v ktorých žijeme. Hovorí Pán Ježiš, majte bedra opásané. Tento symbol nie je taký jedinečný, nájdeme ho už aj v knihe Exodus, kde boli Izraeliti počas Veľkej noci a oni mali mať bedra opásané pred tou večerou veľkonočnou v tej 12. kapitole, aby boli pripravení na pochod. Boli pripravení opustiť svoje príbytky, opustiť svoje istoty v Egypte a vyštartovať do tej Božej cesty. Čiže jeden moment mať bedra opásané znamená je disponovanosť, odlepiť sa od svojho života a ísť podľa Božej výzvy na Boží pokyn, opustiť Egypt a ísť do niečoho nového. Majte bedra opásané. Tá advent očakávanie nie je, že čakám na čo si čakám, ale s bedrami opásanými, pripravený na pochod, pripravený na zmenu, pripravený na to, že sa viem niečo zrieknúť. Svätý Pavol zase v liste Efezanom hovorí, že mať bedra opásané, to patrí aj bojovníkovi, potom ho tam celého opisuje s príľbou, s mečom, so všetkým, ale bedra opásané, Efezanom 6. kapitola, 14. verš, je teda aj príprava na boj, bojovať o niečo. Čiže vidíme, že koncept adventu, koncept očakávania, nie je nejaké očakávanie, že sedím a neviem, čo by som ako na zastávke a čakám na autobus, ale je to advent ako príprava, advent ako pohotovosť, teda bedra opásané, aby som vedel pochodovať, bedra opásané, aby som vedel bojovať. A k tomu dodáva Evanjelium Ježiš, majte zažaté lampy. No to je výzva, ktorá veľmi silne pripomína to Matúšové evanjelium o múdrych a nerozumných pannách. A teda znovu hovorí, tak majte bedra opásané, aby ste vedeli ísť, majte bedra opásané, aby ste vedeli bojovať, lampy majte zažaté, aby vám nehasli tie lampy, aby ste mali olej, aby ste mali to svetlo, ktorým máte svietiť, svetlo dobrých skutkov, svetlo viery a tak ďalej. Nech vám nehasne svetlo viery, ktoré má žiariť z vašich očí, z vášho života, z vášho svedectva. Tak vidíte, tu sa nám tak už veľmi jasne črtá, čo to znamená byť podobný ľuďom, čo bdejú a čakajú. Tá bdelosť a očakávanie má v sebe tieto tri rozmery a teda mať opásané bedrá k pochodu, k boju a zažaté lampy, svedectvo, silná viera. Toto je očakávanie, to je advent, ktorý tu pred nami začína a do ktorého môžeme vyštartovať. Zaiste tento advent roku 2020 má aj také svoje zvláštne charakteristiky. Oproti toľkým adventom z predchádzajúcich rokov si možno kladieme aj tú otázku, no a aké bude vlastne slávenie tých Vianoc? Nebude to asi také bežné a nebude to asi ani také jednoduché. A stále aj v týchto posledných momentoch novembra a začiatkom decembra všetko je také nejaké neisté. Otázka tak visí, budeme môcť byť v našich kostoloch. Vyzerá to tak, že sa možno ani lyžiarske strediska neotvoria, aké budú tie dovolenky, aké to všetko bude, aké to bude mať dopady. Nuž, na takéto Vianoce nie sme zvyknutí. A už nás to, priznajme si to, a ja teda hovorím za seba, už nás to aj nebaví trošku. Už by sme tak povedali, no, ale a možno práve táto neistota
má v sebe obrovský potenciál nás upriamiť na tú jedinú istotu. A tá jediná istota je, že Kristus prišiel a príde. A ešte aj to, že Kristus prichádza, že chce prísť ku každému jednému z nás osobitne. A možno nám táto situácia tak rozbíja už teraz, a možno aj rozbije počas tých sviatkov, také zaužívané rituály. Možno nám prekazí takú tradičnú radosť spokojnej oslavy. A možno sme veľakrát toho Ježiša, tak by sme povedali, že sme ho tak prijímali do toho nášho blahobytíku, že však príď teda, však príď. Dáme ti nejaký kúsok miesta. Možno niekedy to aj takto bolo. A teraz tá situácia to, ako by som povedal, úplne otáča. Pán však prichádza, chce, aby sme bdeli a očakávali len jeho. A nečakaj len na náš pokoj, našu pohodu, naše plné stoly, naše výlety, naše lyžovačky. Tieto vety vám nechcem hovoriť ako nejakú výčitku, že by sme robili niečo zlé. Ono to k tomu aj tak nejak patrí. Ale možno práve toto je tá provokácia, výzva tohto adventu a tohto vianočného obdobia, ktoré je pred nami, aby sme možno išli viac k tej podstate. Lebo k Vianocam naozaj patrí aj veľa pekného, aj radosti, aj rodinné výlety, aj sneh, aj lyžovačka. Ale práve možno tento rok, Vianoce, nový rok 2021, budú nám príležitosťou prijať túto zmenu. Prijať možno to, že to bude len niečo esenciálne, niečo podstatné. Že prišiel takýto rok a my máme využiť tú situáciu, aby sme čo najviac objavili tú podstatu Vianoc. A to je taká provokácia, ktorá zostáva pre nás, aj keď nás to už niekedy nebaví, aj keď už máme tu neistotu, aby sme povedali, Pane Bože, ja by som ti veril, keby som vedel, že to tak dobre dopadne. No ale tak to by z nás bolo veriacich veľa takýmto štýlom. Ale veriť, keď neviem, ako to dopadne. Dôverovať, že ty prídeš, Ježišu, to je ťažké pre hocikoho z nás, aj pre mňa veľakrát. Možno jednou z veľkých námah tohto adventu, a to je taká ďalšia myšlienka, bude naozaj úsilie žiť bez ústarostenosti. Bez ústarostenosti z obmedzení, ktoré prišli a prichádzajú. Bez toho, aby sme podliehali panike. Ako keby Pánov deň už prichádzal, tak hovorí to Pavol vo svojom liste, aby sme začali byť pokojní a nešírili zbytočné, poplašné správy o tom, ako sme všetci v tejto kríze pandémie oklamaní, vedení do hrôzostrašného otroctva a podobné všetky ostatné veci. Ani tu nemienim o tom rozprávať, kde je pravda. Nech by to bola pravda, ale nešír to. Šír dôveru v Boha. Šír to, že Boh sa postará. Lebo to, že ty vyrozprávaš niekde o niečom, že to tak je a nemáš na to žiadne dôkazy, len si to kde si počul, tým si nič nevyriešil a nikomu si nepomohol. A vždy tu bude niekto na čele a vždy niekto musí rozhodnúť a tá dôvera je v tom, že ten niekto, za toho niekoho sa modlím a že ja tú spoločnosť zverujem Bohu. Aj ten náš spoločný osud, ale aj tú dôveru, ktorú musím dať niekomu do rúk. Našou úlohou, tu by sme si mohli ju nájsť tak v písme svetom v prvom liste Timotejovi, 1. kapitola 19. verš, kde Pavol hovorí Timotejovi takto. Maj vieru a dobré svedomie. To je 19. verš. A potom druhá kapitola, 1. až 3. verš pokračuje. A predovšetkým teda žiadam, aby sa konali prosby, modlitby a orodovania a vzdávali sa vďaky za všetkých ľudí, za kráľov, za všetkých, čo sú na vyšších miestach, aby sme mohli žiť tichým a pokojným životom vo všetkej nábožnosti a mravnej čistote. Toto je dobré a milé pred Bohom, našim Spasiteľom.
A Pavol nemá nejakých kresťanských kráľov nad sebou, pozor na to. Pavol je plne ponorený v rímskom pohanskom svete, kde vládne rímska spravodlivosť, kde vládnu aj skorumpovaní úradníci niekedy, kde sa dejú aj neprávosti a všeličo iné. Ale toto je cesta. A nie vidieť vo všetkom nejakú konšpiráciu a vo všetkom len nejaké ohrozenie. My nemôžeme byť ohrození, lebo my sme v rukách Božích. A môžeme naozaj používať rozum, snažiť sa, ale aj dôverovať, aj šíriť istotu, dôveru a modliť sa naozaj za dobré rozhodnutia ľudí, pretože treba mať tú základnú dôveru, že chceme, aby tá spoločnosť tu bola. Chceme, a neverím tomu, že by sme sa nechali všetci len tak oklamať. Naozaj chceme dôverovať Bohu a nešíriť veci, strachy, paniky a všelijaké predpovede a znaky a znamenia apokalyptické a všelijaké iné. Tam viera, dobré svedomie, modlitby, prosby. Toto sú naše odpovede. Naša salesianská odpoveď na celú túto situáciu je prezieravá a dlhodobá. My sa musíme znovu a opäť rozhodnúť, že ak chceme, aby v tejto spoločnosti bola dôvera, ak chceme, aby sme vedeli, kam ideme, aby sme mohli veriť našim politikom, aby sme mohli veriť médiám, aby sme mohli veriť tomu, čo žijeme v spoločenskom živote, potrebujeme vychovať generáciu ľudí, ktorí budú schopní a ochotní zastávať zodpovedné miesta, odolať korupcii a zneužívaniu moci, ktorí si budú vážiť slovo a pravdu. A toto potrebujeme vychovávať a žiť. Možno sa nám to nepodarí na celoslovenskom, celospoločenskom meritku, ale toto je naša snaha, to je jediná cesta. A potom už len dôvera. Tak ako volakedy ľudia žili, dôverovali, či mali dobrého pána alebo zlého pána, či Turci prišli alebo neprišli, či boli schopní obrániť hrad alebo neboli schopní obrániť hrad. Všetko záviselo na tom, ako sa ľudia zomkli, ako verili a ako sa modlili. To je celé. A žiadne iné špekulácie a odhalovania a neviem čo, ktoré nikomu nepomôžu, tak to nás iba rozleptáva. To je všetko a zároveň to najviac, čo môžeme urobiť. Veriť, dôverovať, modliť sa, vychovávať. Potom spoločne počúvajme zodpovedné inštitúcie. Vždy však vo vedomí, že sme na spoločnej lodi. Robme to pokorne a skromne a Pán sa o nás postará. Aj keby nám chcel niekto zle urobiť. Alebo azda neveríme, že Pán je silnejší. A zda neveríme, že on si uchráni svojich vyvolených, tak ako chce on. A preto vám teda všetkým prajem aj do týchto Vianoc, aj do Nového roku, podobajme sa ľuďom, čo čakajú svojho Pána. Požehnané Vianoce a veľa istoty vo všetkej tej neistote. Lebo Pán prichádza, Pán prišiel a Pán bude s nami. Tak si dajme ešte niekoľko otázok na záver. Poprvé, aká je moja sila dôverovať Bohu aj v materiálnej oblasti? On sa postará. Aj keď všeličo hrozí a všeličo z tejto pandémie môže nastať v rodinných situáciách, v životoch, v práci, v spoločnosti, všelijako to ešte môže byť, ale Pán sa postará. Sú moje bedrá, druhá otázka, sú moje bedrá opásané v pohotovosti kráčať v ústrety novým veciam, prijímať nečakané situácie, zmeny, dôverovať, kráčať. Tretia otázka, sú moje bedrá opásané do boja, proti zlu, proti nepokoju. Štvrtá otázka, svieti moje svetlo pred ľuďmi, alebo moja lampa kresťanského svedectva len tak blikotce zhasína s tými všetkými mojimi ťažkosťami, problémami. A posledná piata provokačná otázka, tak budú tieto Vianoce krajšie ako ktorékoľvek predtým?
Lebo možno práve vtedy to boli takým Ježiškovým príchodom do našej pohody. Teraz je šanca, že príde on a ukáže nám konečne, v čom spočíva pravý pokoj. Nie v tom, že my všetko máme a že sme v pohode, ale v tom, že prichádza on. A to je veľká šanca. Tak toto vám prajem požehnaným Vianociam a k šťastlivému novému roku. Všetko dobré. A Don Bosco nech nám dá naozaj takú silu, aby sme sa aj v tejto dobe stále viac upevňovali v našom salesianskom povolaní. Všetko pekné.